Ak hľadáte advokáta, ktorý sa špecializuje na trestné právo, pravdepodobne prežívate náročné obdobie. Rozumiem, že nie je vôbec jednoduché zveriť svoj problém niekomu inému, najmä vtedy, keď cez internet ponúkame všetci na prvý pohľad to isté. Rozdiely v obhajobe sú však podstatné. Advokátkou som 30 rokov, z toho už vyše 20 výlučne v trestnom práve. V trestných veciach rozhoduje rýchla analýza, vecný prístup a schopnosť počúvať. To všetko je základ mojej práce. O profesionalite nehovorím, lebo ju považujem za samozrejmosť. Vždy a všade. Ak chcete vedieť, či som pre vás tým správnym advokátom, príďte. Porozprávame sa a posúdite sami.